Ukážeme si teraz, ako sa dá pomocou servletu stiahnuť súbor. Z pohľadu užívateľa ide o veľmi jednoduchý proces. Vy si ako užívateľ kliknete na odkaz na HTML stránke a klient, to znamená prehliadač, vyšle požiadavku servletu, čiže serveru, na zaslanie súboru. A server tú požiadavku zachytí a naspäť pošle súbor. Takže vytvorím si projekt, urobím to zase v plnej verzii idei. Vytvorím si nový projekt typu Jakarta II, dobre, a nazvem si ho Servlet Download. Bude to web aplikácia, aplikačný server už mám nadefinovaný, Java, Maven, Group ID, Servlet Download 20 verzia, dobre. Takže ďalej z týchto vecí Jakarta II 10 a Servlet Create. On nám zase vytvorí to ESPčko defaultné. Tohoto sa môžem zbaviť, toto môžem vymazať, akurát potom nepôjde. Akurát tam nebude fungovať to, že sa nám spustí. On má nastavené totiž, že po štarte toho servera sa spúšťa prehliadač a otvorí sa táto stránka. Tuto si ešte zmením 0.1.0. Ale toto vlastne nebudeme potrebovať, takže ani netreba. Ale tuto si dám 0.1.0. Dobre. Testy nepotrebujeme. Target 11 v poriadku. War, OK. Takže Hello Servlet takisto nebudeme potrebovať. Zatiaľ ho to ale nechám. Potom ho vymažem. Takže ako prvé si vytvoríme súbor, ktorý budeme sťahovať. To znamená, že vytvorím si všeobecný súbor, nejaký textový, nazvem si ho readme txt, do ňoho dám nejaký obsah. Dobre. Teraz vytvorím si HTML súbor, na ktorom budem mať ten odkaz na jeho stiahnutie. Ten si nazvem napríklad download demo a body. Kliknite pre stiahnutie súboru a dáme si tam odkaz. Toto tu bude naša URL toho servletu, ktorý si ešte len vytvoríme. Na tejto adrese bude prístupný a za otáznikom parameter, ktorý bude názov toho súboru, si nazvem filename. Môžem ho nazvať samozrejme hociako, ale je dobré označovať si parametre tým, čo robia. Takže filename a názov nášho súboru, ktorý sme si vytvorili. Readme txt. Dáme tomu nejaký nadpis. Keď si ho teraz pozriem, dobre, takto to bude vyzerať. Zatiaľ by to nerobilo nič, pretože nemáme žiadnu aktivitu za tým zatiaľ. Dobre, čiže máme pripravený súbor, ktorý budeme sťahovať. Máme pripravený odkaz, na ktorý vieme kliknúť. Teraz urobíme servlet, ten, ktorý bude robiť to hlavné spracovanie. Takže ten si nazvem download servlet, robím ho v tej mojej package, takže download servlet, web servlet, jemu dáme URL, patterns, budeme mať len jeden, to bude ten download, to je to, čo som si dal tu, aby ho našiel. Tak, toto bude download, dobre. Tu si budem implementovať teraz metódu doGet, ktorú prepíšeme z tohoto predka, z tohoto HTTP servletu. Tak tuto je doGet. Teoreticky by sme mohli prepísať tú metódu service, to je táto tu. Ale ona je tu volaná, to doGet sa volá odtiaľto. Čiže my máme HTTP metódu get, budeme dávať a ona sa odtiaľto volá. Čiže ja rovno prepíšem tú doGet metódu. Takže doGet. No a teraz, ako prvé si vyťahnem servletový kontext, pretože ten tam potom budem potrebovať neskôr. Get servlet context. Ten tu mám k dispozícii hneď, pretože táto metóda je definovaná, myslím, v triede generic servlet. A generic servlet je servlet, čiže implementuje servlet aj servlet config. Servlet má tie základné metódy, to je to init, service, destroy, get config a servlet info. Servlet config tá má metódy init parameter a get servlet context. To znamená, všetko, čo je servlet config, musí implementovať metódu get servlet context. A tento generic servlet ju má tu.
takto získame servletový kontext. Ten budeme potom neskôr potrebovať na logovanie a na iné veci. Takže vyťahneme si z parametrov teraz názov toho súboru, ktorý budeme stiahovať. Nazvem si ho filename a z requestových parametrov get parameter on sa volá filename. Teraz by bolo dobre zalogovať si, čo robíme. Zalogujem si, čo stiahujem. Teraz my ho budeme posielať, čiže do responsu si nastavíme content type. My vieme, že to bude text plain. Ak by sme nevedeli, to znamená, ak si to budete chcieť prerobiť pre ľubovoľný typ súboru, tak dá sa tento content type, volalo sa to, že mime type, tak ten sa dá získať z kontextu. Servlet context a get mime type. A tuto on ako parameter potrebuje názov toho súboru, čiže náš filename. Takto by som to vedel zistiť. Hej? Ono to vracia string. A podľa tohoto by som si to vedel nastaviť ten set content type. Mohol by som to spraviť takto, že response set content type a tu je, že ak sa nám podarilo zistiť to zo servlet kontextu, to znamená, že ak mám mime type zistený nejaký, to znamená, ak nie je null, tak vtedy mi ho nastav taký, aký som zistil. A ak je to neznámy, tak tam natvrdo nastav. Čiže takto by som to mohol urobiť. No ale my vieme, že to bude text plain, takže toto nepotrebujem. Len takto by sa to dalo. Dobre, takže content type nastavíme. Teraz potrebujeme nastaviť jednu dôležitú vec, jednu hlavičku, ktorá sa volá content disposition. A toto je hlavička, ktorá nám umožní urobiť to, že my keď odošleme ten súbor, my ho odošleme ako stream bytov. A ten prehliadač, ten klient, on ho obdrží a teraz čo s ním urobí? On by ho, ak mu tam nenastavím takúto hlavičku s nejakými parametrami, že ho posielam ako attachment, tak on by ho zobrazil, jeho obsah. Ukážeme si to. To znamená, že on by nám ten súbor vypísal normálne na obrazovku. A to nechceme, my ho chceme stiahnuť ako súbor. Čiže dôležitá hlavička toto, content disposition. A filename mu nastavíme, v úvodzovkách sa nastavuje náš názov súboru, čiže potrebujem si to escapenúť takto a tuto dáme náš filename. Čiže toto je dôležitá vec. Potom si to ukážeme aj bez tejto hlavičky, čo sa stane. Dobre, čiže máme pripravené typ responsu, dobre, čiže teraz si načítame si ten súbor, to znamená zo servletového kontextu get resource as stream a tuto dáme názov toho súboru. Toto lomitko znamená, že on ho potom bude hľadať v ClassPath. To znamená, v tomto webapp, keď je, tak on je v rúte webappu, čiže tam ho nájde. Keby som tam mal pod tým adresár, tak tam musím tú cestu napísať sem. Tým, že ho mám rovno pod webapp, tak nájde ho tam. Get resource as stream a my chceme si to uložiť. Ako to bude input stream toto? Hej, input stream. Dobre, v prípade, že by sa nám ho nepodarilo, to znamená, ak ten input stream bude 0, tak my nechceme pokračovať ďalej, iba si zalogujeme do logu, že sa nám nepodarilo načítať ten súbor, no a vrátime sa naspäť. Čiže to je input stream. V input streame teraz budeme mať ten súbor, teraz output stream. To je v response, get output stream. Ten potrebuje asi exception. Teraz vyextrahujem z toho premenu, servlet output stream, nazvem si ju output stream, je v poriadku. To znamená, teraz máme pripravený input stream, to znamená, vieme načítavať, máme do čoho načítavať a máme pripravený output stream, máme do čoho ukladať a poslať. Teraz musíme si pripraviť samotný obsah, to bude pole bajtov. Nazvem si to buffer, vyrobím si pole. Náš súbor je malý, on má on má 19 bajtov iba, takže buffer si dáme 512, to bude bohato stačiť. Takže budeme načítavať v cykle a budeme robiť toto, že z toho input streamu my si načítame do toho buffera. Táto metóda read mi vracia počet načítaných, pretože číta bajty z input streamu a ukladá ich do bufferu array B. A tuto je, že počet bajtov, ktoré boli skutočne prečítané, sa vrátia ako integer. To znamená, že ja si
tuto uložím to do nejakej premennej, tú premennú si ale musím dať hore. To znamená bytes read. A do tohto bytes read, to znamená počet načítaných bajtov, si uložím, že koľko mi on prečítal. Aby som to vedel vyhodnotiť potom v tejto podmienke. Tuto bude mať podmienku while. Tá bude platiť, to znamená, bude mi to vykonávať dovtedy, kým počet týchto načítaných bajtov je väčší alebo rovný dĺžke toho buffera. Toto tu znamená, že on na konci, táto metóda read, vráti -1, ak už nemá žiadne dáta. To znamená, ak príde na koniec toho streamu. V tom prípade toto bytes read bude menej ako tých 512. To znamená, v okamihu, kedy mi načíta menej ako 512 bajtov, už sa nebude vykonávať tento cyklus. Čiže tento cyklus mi bude vykonávať len dovtedy, kým načíta viac alebo rovnako, to znamená 512 alebo viac, tak dovtedy by ho vykonával. V tom poslednom priebehu, kde načíta treba už len posledný bajt alebo nejakých pár bajtov, alebo príde na koniec súboru, čiže vráti -1, tak vtedy tá podmienka prestane platiť a my ideme ďalej. Dobre, čiže tuto ich máme načítané, my ich ale chceme niekam zapísať, to znamená, my ich zapisujeme do toho output streamu a tam ich napíšeme, to znamená write a teraz píšeme tam buffer, ona potrebuje takéto parametre. Čiže do výstupného streamu sa mi zapíše toľkoto bajtov. Čiže toto nám prebehne minimálne jedenkrát. My už vieme, že ten súbor existuje, pretože tuto sme si skontrolovali, či ten input stream bude. Takže vieme, že raz nám to prebehne a ďalej, čo potrebujeme, potrebujeme uzavrieť ten output stream, potrebujeme ho poslať, to znamená flash a uzavrieť ho. Toto by asi mohlo byť všetko. Takže teraz to spustíme na tomto JBosse. Púšťam JBoss. Takže je spustený, tentokrát by sa nám nemala zobraziť tá stránka. Je deployovaný, dobre. Takže teraz si pozriem túto stránku HTML, čo sme si vytvorili. A pre stiahnutie súboru už by sa teraz mal stiahnuť, ak to máme dobre spravené. Dobre, takže ponúkol nám ho. On sem dokonca poslal ako parameter ten názov toho súboru, takže readme txt. A toto je štandardný downloadovací dialog. Takže teraz keď dám save, tak mi ho normálne savelo. Keď ho otvorím, tak ho mám tu súbor na stiahnutie. Čiže mám to spravené. Teraz ešte ukážem, čo by sa stalo, keby som tam dal bez tej hlavičky. To znamená bez tej hlavičky Content Disposition. Keby som to spravil takto, tak on by zobrazil ten obsah. Tuto dáme si redeploy. A zobrazím si ho znova. A on ho tu zobrazí v prehliadači. To znamená, že my ho normálne pošleme, my ho načítame v tom servlete, pošleme mu ho, ale bez tej hlavičky defaultne on ho spracuje tak, že predpokladá, že ho chceme zobraziť. Tým, že mu nastavíme túto hlavičku, Content Disposition, tak mu hovoríme, že posielame ti attachment s takýmto súborom. Ten filename potom on zobrazí v tom prehliadači, potom zobrazí v tom dialogu na ukladanie. Dobre, takže toto bolo všetko, čo sa týka downloadu. Dá sa s týmto pohrať, môžete sa s tým pohrať, nastaviť tam väčší buffer, väčšie súbory, s offsetmi sa pohrať, ale základ je jasný. Stanovíme si, získame si input stream, kde si načítame vstupný súbor, získame si output stream, do ktorého budeme ukladať, flashneme ho, to znamená pošleme ho a uzatvoríme ho. A to je všetko. Dobre, takže to, čo sa týka downloadovania, to je všetko, no a uvidíme sa v nasledujúcom videu. Ahojte.